Viete o tom, že ste boli náš prvý výjazd? A dali vám aj fúkať? No dobre. Budete si musieť ešte chvíľku počkať, pán doktor je na ceste. Ďakujem. Za málo. Dobrý deň. Dobrý. Kapučíno bez cukru, ako vždy. Presne tak. A ponúkne vám ešte niečo? Mám povedať pani majiteľke, aby vás vymenila? Nie, prosím. Dali ste mi 200 eurovku. No? No, mali ste len jednu kávu. No tak si to nechaj, Báška. Doktor Vrabec si veľkorysosť môže dovoliť, zarába veľké peniaze. Tak to gratulujem. A ďakujem.